December je mesiacom darčekov a dominujú v ňom najkrajšie sviatky v roku, Vianoce. Už na jeho začiatku sa ale rozdávajú adventné kalendáre. A skôr, ako nastane štedrý deň, máme ešte oslavu Sviatku svätého Mikuláša. Nie len deti, ale častokrát aj my dospelí si v predvečer tohto sviatku čistíme topánky a s nádejou očakávame, že aj nás Mikuláš obdaruje. Svätý Mikuláš je obľúbený svetec nielen u nás, ale aj inde vo svete. Žil v 3. a vo 4. storočí na území dnešného Turecka. Bol biskupom a tradujú sa viaceré legendy o jeho dobročinnosti. Stáročiami a územnými zvyklosťami sa vnímanie Mikuláša zmenilo. Keďže bol známy svojou štedrosťou, zostala sprievodným znakom jeho sviatku Mikulášska nádielka. Televízia Panoráma vám v relácii Vyblednuté časom priniesla príchod Mikuláša do Žarnovice už niekoľkokrát. Dvakrát sme vysielali záznam, ako vítali Mikuláša deti v materskej škole na Partizánskej ulici. Dnes sa do škôlky opäť vrátime na príchod Mikuláša v roku 1992. Deti, ja som Mikuláš, dnes som prišiel medzi vás. Zlým deťom nesiem korbáče, ale dobrým orechy a veľa darčekov. A počul som, že ste dobré deti a že viete pekne spievať aj básničky hovoriť. Ja si vás vypočujem a potom vám rozdám darčeky. Dobre? Áno. Vítame vás, rodičia, aj teba, Mikuláš, medzi nami. Prišli sme vás pozdraviť veselými piesňami a hrami. Zima! Aby bol briežik, na briežku sniežik, na sniežku sanie, daj nám to, Pane. Zima je pre deti, zima je biela, ako tá duška detského čela. Daj deťom sniežika, daj bielý bielu, daj radosť radosti, daj nám ju celú. Kdeže je tá lopata, šup so snehom za vráta,
Kto si myslí, že tu zmrzne, to sa veru preráta. Yeah.
hranicu. Už sa blíži zvonia zvonky, čujem spev zo všetkých strán. Vez je krásne dárky, už je brána do korán.
Deti, ďakujem vám, bolo to veľmi, veľmi krásne. A za to, že ste mi tak pekne zaspievali a zacitovali, vám teraz rozdám darčeky. Ďakujem, podrž. Nech sa páči. Bol december 1992 a naše mesto už malo za sebou aj tradičnú mikulášskú návštevu. V kultúrnom dome v Žarnovici bolo na programe podujatie pod názvom Vianočné stretnutie. Medzi účinkujúcimi nechýbali deti z materskej školy na Partizánskej ulici s pani učiteľkou Máriou Cabánekovou, neskoršou riaditeľkou škôlky. O tomto žarnovickom predškolskom zariadení sme viackrát uviedli, že bolo obdivuhodné, ako v ňom dokázali pripravovať malé deti na vystúpenia v recitovaní, v speve a v tanci. A neboli to len interné mikulášske večierky či karnevaly, ale aj akcie pred verejnosťou. Veď len v našej relácii sme doteraz uverejnili napríklad ich účasť na športovo-spoločenskom podujatí Challenge Day, na benefičnom koncerte Základnej umeleckej školy v Žarnovici, na matičnom večeri, alebo na akciách pri príležitosti Medzinárodného dňa žien či Mesiaca úcty k starším. Na vianočnom stretnutí v roku 1992 sa im dostalo vzácneho hudobného sprievodu. Do spevu a do tanca im zahral hosť podujatia, hudobná skupina z Bratislavy v dobových kostýmoch s použitím dobových hudobných nástrojov a interpretačných techník. Deti, ďakujem vám pekne, ale ja už musím odísť. Bolo mi s vami strašne, strašne dobre. Stretneme sa zase o rok. Dovidenia. Ahoj. Áno. Ej, ty musíš byť riadný lokor. Tak? Aj ty. Tak poslúchajte. Dovidenia, ahoj deti.